Hostovici. Rusínske selo, ktorého nazva je poviazaná s pohostinnosťou jeho obyvateľov. Nachodiť sa od svojho okresného mesta Stina 17 km i od hlavného mesta regiónu Humenného sa nachodí 33 km. Leží nad morskej výšky 387 metrov nad morom i selo sa nachodiť v regióne Vršný Zemplín. Na severi selo susedí s Osadným, na východe susedí s Poľskou republikou, ďalej so selami Staršín i Parihuzivci a na juhu so selami Čukaľivci i Nechvaj Poľankov z okresu Humenné. Na západe susedí s Papinom, Nižňou Jablinkou i Vršňou Jablinkou tiež z okresu Humenné. Hostovici majú peršiu písomnú zmienku z roku 1454, koli sa selo zvalo Gec. Čere selo teče Hostovický potík, ale hlavne rieka Udava, ktorá má svoje žridlo v susedním seli Osadné. Pri seli sa nachodí chránená oblasť Hostovické lúky, na ktorých nájdete kvitnutý fialovú roslinu Kosatec sibírskej. Jednou z interesných pamiatok je i zvonica na poľu bitvy Skor. Na obrázku vľavo môžete vidieť i pravoslavného sviašteníka Petra Soroku. Pri grekokatolíckom chráme sa nachodí vojenský cinter z Peršej svetovej vojny, na ktorým vyčne odpočívať 112 vojakov. Dodávajúča pošta sa nachodí nedalekým seli Pčolinné. Interesnosťou je to, že Hostovici majú poštu v seli Pčolinné i susedne selo Osadné má dodávajúcu poštu v seli Nižňa Jablinka. Môže sa prosiť, že čom Hostovici majú poštu až v Pčoliním a ne v Nižní Jablinci. No raz im natrafil na starú mapu Československa z roku 1950. I jak môžete vidieť, Osadné patrilo pід Humenský okres i Hostovici pід Snínský okres. Čiže asi proto je to tak. Hostovici majú 279 obyvateľov, členujú sa tak srední veľkým selám v okresi. Viacej obyvateľov má celo Zboj 294 i menej obyvateľov jak Hostovici má celo Novoselica 259 obyvateľov. Rozloha sa je 29,4 km². Radiť sa tak väčším selám podľa rozlohy. Väčšiu rozlohu jak Hostovici má celo Novoselica 32,81 km². A ešte väčšiu rozlohu má nedaleké selo Pčolinné 33,44 km². Oddelená rozlohou Čukalovec od Hostovic. Menšie selá podľa rozlohy sú celá Ubľa s číslom 29 km² i Kolonica 27,18 km². Jak by sme brali do úvahy i bivšie selo Ruské s teritoriou 29,67 km², tak by sa dostalo na místce pred Hostovici, ale znova pід Novoselicu. Starostom sela Hostovici je Peter Čopak. Poďme sobі, добрі люди, poďme zaspívati. Poďme sobі, dobrí ľudia, poďme zaspívati. Začala Zuzulenka ulici kúvati. Poďme sobí, dobrí ľudia, poďme zaspívati. Začala Zuzulenka ulici kúvati. Zakúkala Zuzulenka na vysokú jedli. Zakúkala Zuzulenka na vysokú jedli. Pokiaľ žena muža bije, to tam bude v pekli. Zakúkala Zuzulenka. Po odbočeniu vľavo sa nachodiť autobusová zastávka i pravoslavný chrám Pokrovy pre Svätej Bohorodici, v ktorým slúžiť už spomínaný sviašteník Peter Soroka. Prodĺžujeme po odbočeniu vpravo ku grekokatolickému chrámu. V našem polu háju, nepotrebujú ženu bije, táto bude v ráju. Zakúkala Zuzulenka v našem polu háju, nepotrebujú ženu bije, táto bude v ráju. Za zakrutou sa nachodiť budova bivšieho detského domova. Ďalej sa v seli nachodiť dím smutku. Na kinci uličke sa nachodiť grekokatolický chrám ochrany Prečistej Divy Bohorodičky s cinteriom, ktorého správcom od augusta minulého roku je sviašteník Martin Dudok. Skoro pomíne, kaže nás podpore, doma zahrne. Keď ja muža doma mávala, čorné
Po drazi nazad sa nachodí športové i detské hrysko. A teraz má muža, šehoj na vojni, a čo väčšie žmička, tam je dobrý. Nazad na drazi v napriami do Osadného sa nachodí korčma i potravina. Našou poslednou zastávkou na tej drazi je Seľský úriad s knižnicou. Tou drahou 3. klasou s číslom 3887 sa po 2 kilometroch nachodí susedne selo Osadné. Odbočíme doľava na špacírku ďalšej z hostovických uličok. Kačmár, 4 pivdeci, poďme kamaráďa, vypijeme si. Vpravo sa môžete dostať do sela Nižňa Jablinka 4 km, ale i do sela Vršňa Jablinka 8 km. Na hlavnej drazi sa nachodí soška pavšom obyvateľom na poli bitv v časi Prvej i druhej svetovej vojny. Tou drahou 2. klasou s číslom 567 sa môžete dostať do sela Čukalivci 5 km, Parihuzivci 8 km, Pčolinné 6 km, ale i do okresného mesta Snina. Z dnešného videa o seli Hostovici, bo to bolo naozaj všetko. Teper ideme na sľubované vyžrebovania súťaží o 1000 subscriberiu. Dnes losovať za mňa bude niekto iný, no je to kamarát, ktorý je stále zapojený v elektrike a je to počítač, takže dnes vyskúšame elektronické vyžrebovanie súťažiacich, takže poďme na to.
Tak všetkým výhercom gratulujem, no a ďakujem za zapojenie sa do súťaže aj vám ostatným, no a určite vás čakajú aj ďalšie súťaže na YouTube kanáli Kimyslimy. Tak majte sa a vidíme sa v ďalšom videu v piatok o obci Osadné. Čaute.